Tak, vítajte späť pri novom videu, som rád, že sa zase počujeme. Začal som tak slavnostnejšie teraz nové video. Viem, že som vám slúbil iné video o Ježišovi Kristovi, ale tak ako každý deň jeden z nás čítame Bibliu, žijeme svoje životy a rastieme v poznaní pravde Božieho slova a stále rastieme, ak následujeme Božie slovo, tak nás Boh veľakrát presmeruje naše kroky niekam inám, ukáže nám niečo iné a všimol som si, že Boh už rok na mne pracoval v nejakej novej oblasti, v nejakých nových veciach a potom jedného dňa zrazu mi poslal celý balík toho, čo mi chcel povedať a toho sa týkajú tieto nové videá. Ako správne vidíte, áno, ide o Pavla, ide o Pavlové evanjelium a ide o to, čo sa udialo na ceste do Damašku. Cesta do Damašku bude náš doslova odrazový mostík od toho, čo budem hovoriť. Nie je to moja vec, je to vec Božieho slova. Je to z Božieho slova, je to niečo, čo tam vo vnútri bolo, ale žiaľ, cirkev to nevyučuje, mixuje rôzne doktríny a učenia, ktoré by sa nemali miešať a my sa pozrieme dneska v tomto úvodnom videu na túto problematiku a pozrieme sa na to, čo Božie slovo hovorí. Nie čo hovorím, ale čo hovorí Božie slovo, čo hovoria konkrétne verše, komu čo bolo napísané, komu čo nebolo napísané. Už z tohto tu obrázku vidíte, že budeme riešiť nejaké duchovné kurikulum pre pohanov, to je názov tohto videa. A je tu s hviezdičkou program milosti. Áno, všetci vieme, že žijeme v programe milosti, ale už málo kto vie, že to je čisto len evanjelium Pavla. Je to jeho vec, nie je to vec vyučovania Ježiša Krista, nie je to vec 4 evanjelií, pretože tie evanjelia sú program kráľovstva, ktorý bol pozastavený a bude pokračovať v čase súženia, lebo sa týka Židov a Izraela. Je to tak natvrdo povedané, ale uvidíte sami, že kam nás to povedia, čo nám to ukáže. Hej. Čiže v súčasnosti žijeme v čase milosti, ktorý skončí a proste sú 2 programy, ktoré nemôžu bežať súčasne. Takže tento program skončí, čiže uvidíte, že vec vytrhnutia je fakt, je to nevyhnutný proces, ktorý sa musí udiať. My, veriaci v Krista Ježiša, skrze evanjelium milosti, musíme odísť z cesty, aby mohlo pokračovať program kráľovstva, ktorý sa týka proroctiev, zatiaľ čo program milosti sa týka tajomstva a bol odhalený iba Pavlovi. Hej. Takže začali sme Pavlom, začali sme cestu do Damašku. Urobil som to tak trošku slávnostnejšie, pretože tá udalosť na ceste do Damašku je obrovská. Všetci, ak sa tak nejak odosobnite a pozrite sa okolo seba teologicky, čo sa šíri v cirkvi alebo okolo vás, tak určite mi dáte za pravdu, že sa veci pohybujú len okolo Ježiša Krista a len okolo 4 evanjelií. A Pavlové listy sú len ako prídavok k tým 4 evanjeliám. Hej. Čiže niečo sa udialo na ceste do Damašku a mnohí nepoznajú celý význam tejto udalosti, nepoznajú hĺbku tej udalosti a jej dopady na nás, veriacich, ktorí súčasne žijeme alebo sa rodili a žili počas 2000 rokov na Zemi. Hej. Takže sa na to pozrieme a ukážeme si pár základných veršov, ktoré hovoria o tom, že Božie slovo by sa malo nejak správne rozdeľovať. Takže Boh mal vždycky plán dvojitý aj pre nebo, aj pre zem. Hej? Takže sa pozrieme na to, čo nám Božie slovo hovorí. Budem používať české texty, pretože som našiel, čo sa týka prekladov, český študijný preklad ako jeden z najlepších prekladov, ktorý sa drží toho najlepšieho vyjadrenia tých slov, ktoré nám by mali ako to najlepšie
objasniť tú problematiku, alebo to, čo chce povedať. Keď som čítal Roháčka v týchto veršoch, tak ten jazyk, ktorý tam bol použitý, je tak, by niekedy až maskoval význam alebo hĺbku tých slov, tých veršov. A ako vieme, že mnohé jazyky nemajú niektoré slova a ťažko sa vyjadruje niečo. Takže musíme brať aj to, že Biblia bola písaná v hebrejčine a v gréčtine a tie jazyky, ten prechod z ich jazykov do nášho niekedy není presný, alebo tam nie je tá významná hĺbka vyjadrenia tých slov. Takže som zvolil český študijný preklad. Uvidím, budem hovoriť po česky, alebo budem hovoriť po slovensky. Niektoré verše, myslím, že som tam jeden verš dal aj z angličtiny, pretože som nenašiel vhodnejší preklad toho verša, aby nám ukázal, čo naozaj tam je písané. Hej. Takže tu začnem Titovi 2.1, kde je napísané: Ty však hovor, čo náleží k zdravému učeniu. Čiže ak máme zdravé učenie, máme hovoriť. To je prvá vec, ktorá z Božieho slova nám na základe tejto témy, ktorú dneska rozoberieme, alebo ten úvod, ktorý si pozrieme, nám niečo povie. Ďalší verš, a to je ten základný, hlavný, prečo toto robím, toto video, je 2. Timoteovi 2.15. Horlivo usiluj, aby si sa pred Boha postavil ako človek osvedčený, pracovník, ktorý sa nemusí hanbiť a ktorý správne rozdeľuje slovo pravdy. Čiže máme správne rozdeľovať slovo pravdy. Teraz čo to je? Hej? Lebo v cirkvi sa to neučí, nie v tom chápaní, ako by sa malo. Stretol som sa len s tým, že niektoré denominácie, povedzme tak, hovoria o dispenzáciách, čiže o rôznych obdobiach histórie ľudstva, ale dispenzácia nie je časový úsek, ale dispenzácia je obdobie, akým spôsobom Boh jednal s človekom. Hej? Čiže nejde o čas, dĺžku času, ale ide o spôsob, ako Boh hodnotil a jednal s človekom počas danej doby. To je dispenzácia. Čiže Boh síce poslal Mesiáša Židom, ale Ježiš ako prostredník medzi človekom a Bohom je Bohom a spasiteľom pre všetkých ľudí na zemi. Hej? Síce si vybral špecifický národ, ale záchrana sa týka všetkých ľudí na zemi. Čiže preto naplánoval dve rôzne scenáre, jeden Židom a druhý pohanom. A uvidíme prečo. Takže pozrieme sa najprv na dispenzácie. To je Božie riadenie vekov. To sú také strategické obrázky, že vľavo hore je ten z antickej doby, z dávnych čias, a tu vpravo už potom moderné, ako sa my obliekame. Hej. Takže máme tu nejakú časovú mapu od Adama teda od stvorenia až po večnosť. Máme tu po Ježiša Krista pár kľúčových osôb, čiže Adam bol prvý človek, potom tam máme ďalšieho významného Noého, ďalej až Abraháma, Mojžiša, Dávida a Ježiša. Tu potom máme, že koľko rokov čo približne trvalo, aby ste videli, že naozaj tá história ľudí je okolo 6000 rokov a 1000 rokov je ten 7. deň, deň odpočinku, 1000-ročné kráľovstvo, ktoré očakávame, alebo bude. No a to, čo vidíme nakladať, význam toho, čo malo povedať to slovo, som nenašiel, takže Kološanom 1.25. Čiže Pavel hovorí, že bol učinený ministrom alebo služobníkom podľa dispenzácie Božej, čiže obdobia Božieho, ktorý mu bol daný pre nás, aby naplnil slovo Božie. Hej, čiže je tu slovo dispenzácia, že tu sa hovorí o dispenzácii, ale v Roháčkovi tam toto nenájdete. Preto som tam dal tento preklad a potom z českého ešte Efežanom 1.9 až 10. Keď nám oznámil tajomstvo svojej vole, ako sa mu ľúbilo, a jak si predsavzal, aby pre správu období, to sú tie dispenzácie, v ktorých budú naplnené príhodné časy, usporiadal pod jednu hlavu v Kristu všetky veci, tie na nebesiach aj tie na zemi. A až potom pokračuje. Hej. Čiže
vidíme, že stredom všetkého je Ježiš Kristus. Ale tie obdobia sú určené na konkrétne veci, aby boli naplnené v príhodných časoch, čiže aj Ježiš nemohol prísť kedykoľvek, ale v konkrétny presný čas, za konkrétnym presným účelom, so správou pre konkrétny ľud. Hej? A jeho tieto veci, čo sa týka dispenzácií a Ježiša Krista, sa týkajú aj neba, aj zeme. Takže pozrieme si niekoľko tých dispenzácií, ktoré boli a v ktorej žijeme dnes. Takže dispenzácie. Prvá trvala od stvorenia po pád Adama. To je obdobie nevinnosti. A podľa toho potom Boh jednal s Adamom. Čiže nevinnosť. Hej? Čiže tam nebol žiaden hriech do tej doby. Hej? Proste to bol Boží plán na celú večnosť. Toto bol plán stvorenia Boha, že vytvorí nejaký priestor na bývanie, zem, kde postaví zvieratá, všetko rôzne stvorenia, aké len môžu byť na nebi, na zemi, pod zemou alebo vo vodách, a hlavou všetkého bude to nové stvorenie, ktoré bude sa volať človek, a jemu zverí všetku vládu. A tá vláda sa bude zodpovedať Bohu. A toto malo byť na večnosť. Človek nezomieral v tom čase, ani nemal zomrieť, mal sa rozmnožiť. Ale samozrejme je tam duchovná vec, ktorá veci zmenila, čiže Satan zasiahol Božie stvorenie, je tam pád a začalo obdobie svedomia. Abel a Kain, hej? A to všetko trvalo až do potopy, kedy to Boh vlastne zastavil, zase niečo odsúdil, vyriešil to a začína obdobie ľudskej vlády od Noého po Abrahama. Abraham bol vyťahnutý v podstate z babylonského prostredia a až po Mojžiša tam bolo obdobie zasľúbenia, čiže Boh zasľúbil Abrahamovi niečo o jeho potomstve a to trvalo nejaký čas, kým sa tie veci rozhýbu tým smerom, aby sa to všetko naplnilo. Potom povoláva Mojžiša do Egypta, aby vyťahol svoj ľud a mohol začať jednať s obdobím zákona a vytvorení národa Izrael. Hej, to začína v podstate už od Abrahama, ale úplne vyformované to bolo už za Mojžiša. Samozrejme tam ešte potom Dávid, hej, ktorý už vládol, ale to všetko bolo obdobie zákona. Až po Ježiša Krista, niekedy do nejakej polovice knihy Skutkov, kedy prechádza sa na obdobie milosti až do dnešnej súčasnosti, čo bude ukončené veľkým súžením, vytrhnutí cirkvou, a potom započne obdobie kráľovstva a potom už dispenzácie končia, až bude len večnosť. Hej, čiže toto je niečo k dispenzáciám, k obdobiam, ktoré boli, ktorá je a ktorá bude. Takže toto je k tomuto oblasti. Ďalší slajd bude o tom, že Boží vykupiteľský plán má dvojitý účel. Čiže bude zahrňa dve ríše, čiže nebo a zem. Agendy, to sú dve rôzne skupiny ľudí, čiže Židia a pohania. A programy, v ktorých to beží, čiže Evangelium kráľovstva a Evangelium milosti. A to zahrňa konkrétne operácie, procesy, procedúry, modus operandi v podstate. Takže tu som to urobil už trošku inak. Vidíte, že tu máme vysvietené proroctvo na časovej zóne. Čiže časy minulosti od stvorenia až po skutky boli témou proroctva. Čiže museli byť proroci, ktorí niečo prorokovali tým, že Boh im dal slovo, oni to slovo povedali a prišiel čas určitý, kedy sa to slovo naplní, stane skutočnosťou. Tu som potom ešte rozpísal detailnejšie približné roky, kedy čo, ako dlho trvalo. Hej, čiže napríklad tu od Adama po Noého 1600 rokov, od Noého po babylonskú väžu 200 po Abrahama, a ďalej Mojžiš, ďalej 500 tisíc
Všetko takto postupne porozkrajované, aby ste videli ten časový sled, koľko si čo trvalo. Plus samozrejme tu vidíte aj, že kde sa aké obdobie kde v písme nachádza. Čiže napríklad to prvé obdobie od Adama po Abrahama je od Genesis 1 po Genesis 11. Zákon je od Genesis 12 až po Jána. Skutky tiež niečo ešte zahrňajú a potom už je program milosti, telo Kristovo, hovorím o Filomenom, veľké súženie, milénium a večnosť. Keďže teraz sa pozrieme na časy minulosti, ktoré sa týkajú proroctva, tak toho sa týka Izaja 61 až 3. A dôvod, prečo to tak je, že uvidíte, že Boh fungoval cez prorokov. Ako vieme, jeden verš hovorí, že za dávnych čias hovoril k nám v prorokoch a v posledných časoch vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Čiže program bol taký, program proroctva, program Evanjelium kráľovstva bolo, že bolo zasľúbenie, boli proroctva a naplnilo sa to v konkrétnych časoch, kedy prišiel Ježiš Kristus a ten priviedol novú zmluvu pre Židov, ale oni odmietli túto vec. Hej? Ale keby neodmietli, tak oni by boli svetlom a k tomuto svetlu, k Izraelu, ktorý by svietil národom, by sa pripojili pohania. To bol pôvodný plán skrze proroctvo. A tu o tom hovorí tento verš, Izaja 61, že povstaň, rozjasni sa, alebo v slovenskom jazyku povstaň a svieť, pretože prišlo tvoje svetlo a vzýšla nad tebou Hospodinova sláva. Lebo hľa, tma prikryje zem a hustá temnota národy, ale nad tebou zažiari Hospodin a bude nad tebou vidieť jeho sláva. A národy pôjdu k tvojmu svetlu. Pozerám, že to mi asi nejakú chybu vyhadzuje, lebo mi odrezáva texty. Nevadí. Čiže národy budú utekať k jeho svetlu, lebo vedia, že Boh je s nimi. Hej. Takže toto bol pôvodný plán proroctva. A niekde okolo 11. 13. kapitoly toto Evanjelium kráľovstva končí, pretože bolo odmietnuté. Prišiel k ním aj Pavel, ktorý im hovoril Židom o toto evanjelium milosti, ale odmietli a povedal, že od tejto chvíle už ide len k pohanom. Takže časy minulosti skončili, ale teraz bol čas, kedy nastal čas milosti. Čiže sa preplo evanjelium kráľovstva na základe proroctva bolo pozastavené a Boh povolal Pavla a zjavil mu tajomstvo, ktorým je to, že bude čas milosti, skrze ktoré budú spasení pohania a k ním sa pridajú vierou Židia. Aby bolo ešte tak jasnejšie to rozdelíme, to, čo sme hovorili pred chvíľou, program proroctva, sa týka zeme. Ich zasľúbenia boli vždycky o zemi a ich proroctva boli o zemi. Hej. Im nikdy nie je nikde spomínané nebo nejakým spôsobom. Kdežto tajomstvo sa týka tela Kristovho a vždycky je spomínané nebo. Vždycky je spomínaný kríž Ježiša Krista a proste, že je tu rozdiel. Takže aby ste videli v tomto, že Evanjelium kráľovstva, to čo hlásal Ježiš Kristus a apoštoli, bolo poslané a určené Židom. Iba Židom. Hej. A týkalo sa to zeme. A keď hovoril, že priblížilo sa kráľovstvo nebeské, tak vždy to bolo myslené na toto mileniálne kráľovstvo, ktoré očakávali. Hej. Takže text k tomu je Rímanom 11 až 15 a hovorí tam Pavel, pýtam sa teda, či zakopli preto, aby padli? Naprosto nie. Ale ich previnením sa dostalo záchrany pohanom, aby to vzbudilo ich žiarlivosť.
Ak ich previnením znamená bohatstvo pre svet a ich porážka bohatstvo pre pohanov, o čo viac bude znamenať ich plnosť. Ale vám pohanom hovorím, práve preto, že som apoštolom pohanov, oslavujem svoju službu, či by som nejak nemohol vzbudiť žiarlivosť svojich pokrvných bratrov a niektorých z nich zachrániť, lebo ak ich zavrhnutie znamenalo zmierenie sveta, no zase mi to odrezal text, neviem čo sa tu deje, nevadí. Text máte, takže si to pozrite v Biblii spolu so mnou potom. Takže vidíme, že tu vidíme verš, kde sa hovorí o páde Izraela. Čiže ten pád znamená ukončenie programu kráľovstva a témy proroctiev týkajúcich sa na evanjelia skrze apoštolov a skrze Ježiša Krista. Čiže ich koniec vlastne určuje odmietnutie. Pavel hovorí o sebe, že apoštolom pohanov, čiže vidíte, že ako cirkev, mnohé denominácie stále vzhľadajú a vyučujú z evanjelií Marka, Jána, Lukáša a Matúša, ale našim apoštolom je Pavel. Čiže mali by sme študovať listy Pavlové od Rímanov po Filomena, kde sú pre nás dané základy na správne fungovanie cirkvi, na správne fungovanie tela Kristovho, pretože my sme telo Kristovo, hlava je v cirkvi. Čiže pri vytrhnutí sa stane to, že hlava si príde po svoje telo. Ak si pamätáte, keď som robil video o svadbe baránkovej, nevedel som vtedy, ako ukončiť to video, ako to správne podať a odovzdal som to Bohu, ako je toto video. A už vtedy Duch Boží cez mňa povedal, že hlava si príde pre svoje telo. A to som ešte netušil, čo ma o pár mesiacov neskôr Boh požehná, akými informáciami a ukáže mi, že moje vedenie bolo Božie vedenie a povedal som správne to, čo sa má a to, čo Božie slovo učí. Hej. Čiže my sme telo Kristovo a Ježiš si príde ako hlava po svoje telo, aby bol komplet. Hej. A na zemi ostane Izrael. Keďže Pavel bol dvojakého občianstva, že bol Žid aj Ríman, tak preto tu hovorí o tom, že chcel vzbudiť žiarlivosť svojich bratov, aby tak niekoho mohol zachrániť. Čiže evanjelium kráľovstva končí a prechádza sa na evanjelium milosti skrze Pavla a Židia majú byť takto, ako tu píše, že by zachránil aj Židov evanjelium milosti. Pretože inak to nejde. Hej. Na mape tu potom ďalej vidíte aj keď skončí vek tajomstva telo Kristovo, bude vychvatené hore, začne čas súženia a podľa toho, čo viem, by sme my mali ostať už v nebesiach, kde je náš domov, pretože nás, dal som to modrou farbou, čokoľvek bude zelené v textoch, ďalej keď uvidíte, sa týka alebo hovorí o tom zasľúbení o zemi a modré o zasľúbení o nebi. Čiže dva plány Božie pre Židov a pohanov, Židom zem a nám pohanom nebesia. Čiže keby v čase proroctva evanjelia kráľovstva boli Židia uverili a prijali to evanjelium, tak pohania by boli pridaní a boli by žili na zemi. Ale tým, že to odmietli, prišlo tajomstvo, evanjelium milosti, kedy pohania sú bratí potom hore do neba spolu so Židmi, ktorí uvernia evanjelium milosti. Čiže tak je to rozdelené, aby to bolo zrozumiteľné. A Ježiš potom, ako bude ustanovené tisícročné kráľovstvo na zemi, bude vládnuť súčasne mileniálnemu kráľovstvu na zemi, ale aj nebesiam. Samozrejme, že aj my asi zjavne budeme chodiť na zem, ale náš príbytok je v nebi. Ďalšia kľúčová vec, ktorú by sme si mali uvedomiť mnohí, lebo zjavne asi na to nemyslia niektorí, je, že Zjavenie 21
hovorí o Novom Jeruzaleme, ktorý je pripodobnený, alebo je kvázi nevestou baránkovou. A to mesto má 12 brán a 12 základov. Čiže 12 brán po 12 pokoleniach Izraela a 12 základov po 12 apoštoloch. Otázka bola, aj v minulých videách som hovoril, že kde je Pavel? Ak je Pavel apoštolom pohanov, kde je Pavel? Hej. Už aj v tomto začínate možno mnohí, alebo niektorí vnímať, že aha, Pavel tam nie je. To znamená, že Nový Jeruzalém sa nejakým spôsobom týka výhradne Židov alebo Izraela a bude na zemi v istom období, ale evanjelium milosti pohanov, ako apoštol pohanov Pavel, sa týka neba a veci ohľadne tých odmien nie sú odhalené. Hej. Vieme, že dokonca zjavenie hovorí o niečom, čo bolo zjavené Jánovi, ale bolo zapečatené, nebolo mu dovolené zapísať niečo, čo sa má naplniť tiež v konkrétny čas. A potom samozrejme po Tisícročnom kráľovstve už začína večnosť po súde pri bielom tróne. Takže mali sme tu časy minulosti, a potom súčasnosť a potom budúce veky. A už sme veľmi blízko času súženia, takže čas milosti končí, je na čase dať si do poriadku vzťah s Bohom a nasledovať Božie slovo a čítať Bibliu. Takže tu sa pozrieme na ten plán, jeden, ktorý je prezent a druhý pre nebo. V skutkoch 3.21 sa píše o Ježišovi Kristovi, že nebo ho musí prijať až do časov obnovy. Časy obnovy to je mileniálne kráľovstvo. Do časov obnovy všetkých vecí, ako o tom Boh od vekov hovoril svojim ústami všetkých svätých prorokov. Čiže vieme o tom, že proroctvá sú dané v týchto veciach a Ježiš je v podstate takým stredom, základom, vedľa ktorého sú dva piliere. Jeden pre Izrael, druhý pre pohanov. Takže ako som spomínal pri prvom, ktoré sa týka proroctva, tie skrze prorokov poznáme a zahrňa prioritne Židov plus pohanov, ktorí sa pridávali. Ako vieme, že keď sa dali obrezať Židia podľa toho, čo im určil Boh cez zmluvu s Mojžišom, tak nie každý, čo bol s Izraelom, bol ich národnosti, ale keď bol žiť s nimi, tak sa dal obrezať aj on podľa tých obyčajov, aby dodržiaval tie veci, ktoré tam sú. Hej. Takže Židia boli pripočítaní, teda pohania boli pripočítaní k Židom a je to program Izraela a proroctva hovorí vždycky o zasľúbení o zemi. Aj Abraham dostal zasľúbenie o zemi v Genesis 22. Hej. Potom tu máme tajomstvo, ktoré bolo zjavené Pavlovi, a to pre cirkev, pre telo Kristovo, ktorého zasľúbením je nebo. A toto bolo tajomstvo. Bolo v tajnosti udržiavané a bolo skryté. Ako sa hovorí, že je napísané v Rímanom 16.25, tomu, kto je mocný vás upevniť podľa môjho evanjelia, to hovorí Pavel o sebe, hovorí o jeho evanjeliu, ktorému dal Ježiš Kristus. Čiže tomu, kto je mocný vás upevniť podľa môjho evanjelia a zvesti o Ježišovi Kristovi, podľa zjavenia tajomstva, ktoré bolo počasí vlkov zamlčané. Takže vidíte, že cirkev učí veriacich 4 evanjelia písané Židom a nie je to správne, keď to ešte miešame s Pavlom, pretože je to odkaz dvom rôznym skupinám ľudí. Hej. Čiže pochopme, že na ceste do Damašku bol povolaný Pavel. Pavel mal zjavenie, bol premenený a bol povolaný za apoštola pohanov Ježišom Kristom. Čiže to, čo povedal tu Ježiš Pavlovi, alebo mu ukázal, nebolo určené očiam a ušiam Židom. To, čo bolo dané cez apoštolov. Toto je len pre pohanov priamo, hej. Evanjelium milosti. A bolo to tajomstvo, ktoré mu zjavil a bolo za dlhé časy a veky zamlčané. Čiže premýšľajte o tomto, hej. To je vážne dôležité.
že program kráľovstva Izrael, tu v tejto časti v podstate pohania boli požehnaní skrze vzostup Izraela. Hej, Matúš 4.17. Od tejto chvíle začal Ježiš hlásať a hovoriť: činte pokanie, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebeské. Keď sa hovorí kráľovstvo nebeské, myslí sa tým tisícročné kráľovstvo, ktoré bude na zemi, lebo zasľúbenia sú im dané jak o kráľovstve, tak sú im dané zasľúbenia aj o území, o zemi, kde teraz momentálne prebieha vojna. Hej? A ich územie je väčšie ako súčasný Izrael. Takže o to sa tam deje, bitka o toto vlastne tam ide, o túto zem, ktorá bola zasľúbená. Ešte v rámci programu proroctva zo starej zmluvy nám Zachariáš hovorí v 8. kapitole 22-23: a pôjdu mnohí ľudia a mocné národy hľadať Hospodina zastupov v Jeruzaleme a udobriť si Hospodinov tvár. Toto hovorí Hospodin zastupov. V tých dňoch sa stane, že 10 mužov z národov všetkých jazykov sa chytnú sa Judejca za cibrucha a pôjdeme s vami, pretože sme počuli, že je s vami Boh. Čiže tu krásne vidíte, ako bolo cez proroctvo naplánovaný Evangelium kráľovstva, že Izrael mal začať svietiť, aby pohania skrze Izrael spoznal Boha. Samozrejme, tieto verše sa naplnia, keď sa znovu spustí a bude pokračovať program kráľovstva v súžení. Hej, tieto veci sa naplňa. Momentálne je program kráľovstva pozastavený. Evanjelia, ktoré sme čítali ten odkaz, ktorý je v podstate v Evangeliu Marka, Lukáša, Jana a proste tých 4 evanjeliách, tak je to pozastavené. Hej. Nemôže súčasne ísť program kráľovstva a program milosti. V Efežanoch 2.11.13. Preto pamätajte, že aj vy, boli ste kedysi pohania, telom, ktorí ste boli nazvaní neobriezka, tými, čo si hovoria obriezka. Tá bola urobená ľudskou rukou na tele, že ste boli v tom čase bez Krista, odsúzení spoločenstva Izraela, bez účasti na zmluvách. Čiže pohania nemali zmluvu s Bohom, hej? Iba Izrael. Oni boli obrezaní, čo bolo znamením z tej zmluvy medzi Bohom a Izraelom, ale pohania nemali obriezku. Čiže boli sme bez účasti na zmluvách a zasľúbení bez nádeje a bez Boha na svete. Ale teraz v Kristu Ježišovi, vy, ktorí ste boli kedysi ďaleko, my pohania, stali sme sa blízkymi v krvi Kristovej. V Genesis 22, 15, 17 Hospodinov anjel zavolal z nebies na Abrahama po druhýkrát a povedal: pri sebe som prisahal, je Hospodinov výrok, pretože si učinil túto vec a neodoprel si mi svojho jediného syna, Izáka, preto ťa isto požehnám a tvoje semeno veľmi rozmnožím, ako nebeské hviezdy, to je zasľúbenie o nebi, a ako piesok na morskom brehu. Tvoje semeno zdedí branu svojich nepriateľov. Takže to, čo vojna prebieha teraz v Izraeli, tak veľmi dobre vieme, ako to skončí, pretože to tu vidíme. Že tvoje semeno, čiže semeno Izraela, zdedí bránu svojich nepriateľov. To bude výsledok vojny. Tento verš ma zasiahol, keď som to potom v tom balíku, ktorý mi prišiel, dostal, že ten význam, tento verš bol prehliadaný. Hej. Videli sme to len ako nejaké zasľúbenie, ale keď si uvedomíte, že prečo hovoril o nebeských hviezdách a o morskom piesku. Hviezdy sú na nebi a piesok na morskom brehu je predsa na zemi. A krásne z toho vidíte zasľúbenie pre nebo a pre zem. Že nejaká skupina je určená pre nebo a nejaká skupina pre zem. Hej, úžasné, proste keď vám to keď budete mať to aha, tak to je požehnanie, proste to je, keď sa vám rozjasní konkrétne verše, keď sa vám rozsvietia Božou múdrosťou. Haleluja. Númery 23.9. Ako na nich hľadím z vrcholu skal, pozorujem ich z návršia. Hľa, je to ľud, ktorý bude prebývať oddelenie, zeleným, hej, na zemi, medzi národmi nebude počítaný. Čiže Boh si oddelil Izrael
na výnimočné veci, ako keby zrkadlo udalostí v nebi cez Izrael na zemi. Ale ostatných národov sa to netýka. Preto s Bohom sme nemali zmluvy, preto my nemáme žiaden chrám, nepoznáme Božie sviatky, ktoré určil Izrael. Hej. Všetko je dané len Izraelu. Čiže Izrael je oddelený od národov na špeciálnu vec, o čom hovorí aj Enoch. A preto žiadna cirkev ani nikto iný nemôže nahradiť Izrael. Áno? Deuteronomium 7.6. Vždy ty si svätým ľudom Hospodinu, svojmu Bohu, teba Hospodin, tvoj Boh vyvolil zo všetkých národov, ktoré sú na povrchu zeme, aby si bol jeho vlastníctvom. Čiže Izrael je Božím vlastníctvom na povrchu zeme. Ďalej Exodus 19, 5 a 6 verš. Tak teda budeme naozaj poslúchať, ak budeme naozaj zachovať jeho zmluvu, hovorí Židom, budete môjim zvláštnym vlastníctvom medzi všetkými národami, aj keď moja je celá zem. Čiže zem pre niektorých planetách patrí Bohu, ale Izrael je jeho zvláštnym vlastníctvom. Izrael nemôžete zničiť, nemôžete poraziť, pretože je to Božím vlastníctvom a čím viac do toho ľudia rýpu, čím viac národy do toho sa montujú, čím viac ubližujú Božiemu vlastníctvu, tým väčšia zlosť a hnev sa na nich šije a pripravuje. Takže si predstavte, že v podstate Bohu dojde trpezlivosť, lebo sa Rusko rozhodne s národami zaútočiť na Izrael kvôli klamstvu, lebo vieme, kto začal 7. októbra útok, že to bol Hamas a nie Izrael. Ale médiá budú hovoriť iné, hej. Čiže dojde Bohu trpezlivosť, stopne to, zoberie si skrze evangelium milosti svoje telo Kristovo, cirkev hore do nebies, aby mohol spustiť znova program proroctva, program kráľovstva a pomstí sa na všetkých národoch, na všetkých ľuďoch a bude ich súdiť. Železným prútom je napísané. Každého jedného za to, čo robili. Voči Izraelu, voči jeho vlastníctvu. A verš pokračuje. Ale vy budete môjim kráľovstvím, kňazstvom a svätým národom. Čiže Izrael je jeho kráľovstvím, kňazstvom a svätým národom. Toto sú slová, ktoré budeš hovoriť svojim synom Izraela. Hej, čiže toto majú hovoriť z generácie na generáciu. Oni sú iní od všetkých národov. Boh nechal národy svojou cestou, ale Izrael si pečoval, aby si vychoval ich ako syna. Program milosti, telo Kristovo, kde bol odkaz daný pohanom a Židia boli požehnaní skrze pád Izraela. Hej. Skutky 13:45-47. Keď Židia uvideli zástupy, boli naplnení žiarlivosťou a začali tomu, čo Pavol hovoril, odporovať a rúhať sa. Pavol a Barnabáš smele povedali, vám malo byť hlásané Božie slovo najprv. To sa dialo skrze Ježiša Krista, skrze apoštolov. Samozrejme aj Pavel tam šiel. Ale pretože odmietate a nepovažujete sa za hodné večného života, tak sa obraciame k pohanom, lebo tak nám naradil Pán, ustanovil som ťa za svetlo pohanom, aby si išiel. Hej, čiže tu vidíme ten žiarlivosť, pád a odmietnutie to, čo malo byť hlásané najprv Židom. Oni to odmietli, končí evangelium kráľovstva, to, čo hlásali apoštoli a Ježiš, a začína evangelium milosti, do ktorého povolal Ježiš Kristus sám. Skutky 28, 25, 28 boli medzi sebou rozdelení a začali sa rozchádzať. Keď Pavol povedal jedno slovo, dobre prehovoril Duch Svätý k vašim otcom skrze proroka Izaiáša,
Iď k tomuto ľudu a povedz, v skutku budete počuť a nepochopíte, ústavične budete hľadiť, ale neuvidíte, lebo srdce tohoto ľudu otupelo, stali sa nedosluchavými a svoje oči zavreli, aby snáď očami neuvideli a ušami nepočuli a srdcom nepochopili a neobratili sa a ja som ich uzdravil. A vám je tedy známe, že táto Božia záchrana bola poslaná pohanom a oni počujú a budú počuť. Hej. Tu je to slovo, ktoré ukazuje ten prechod zjavenia kráľovstva na evangelium milosti. Zjavne urobím video o skutkoch apoštolov, aby sme videli ten prechod z jedného programu na druhý a že sa nemôžu miešať tie evangelia. Čiže áno, ešte raz, máme dve evangelia. Evangelium pre Židov, evangelium kráľovstva, založené na proroctvách a evangelium milosti, založené na tajomstve, zjavené len Pavlovi a určené pohanom. Rímanom 10.12, čiže už Pavol hovorí pohanom, že v tomto prípade, skrze evangelium milosti, není rozdiel medzi Židom a Grékom, lebo nad všetkými je ten istý Pán, štedrý ku všetkým, ktorí ho vzývajú. A ešte sa niekde píše, že vlastne oni, Žid a Grék je potom nové stvorenie. Hej. Rímanom 11.12. Pýtam sa teda, či zakopli preto, aby padli? Naprosto nie, ale ich previnením sa dostalo záchrany pohanom, aby to vzbudilo ich žiarlivosť. A ich previnením znamená bohatstvom pre svet, ich porážka bohatstvom pre pohanov, o čo viacej bude znamenať ich plnosť pohanov. Hej. Galatianom 2.7-9. Naopak, keď uvideli, že mi bolo sverené evanjelium pre neobrezaných, ako Petrovi pre obrezaných, lebo ten, ktorý spôsobil u Petra apoštolstvo pre obrezaných, to je Ježiš Kristus, pôsobil u mňa k apoštolstvu pre pohanov. Čiže vidíte tu úplne zjavné, že apoštoli boli poslaní k Židom, k obrezaným, nie k neobrezaným, nie k pohanom. Takže mali by sme začať znovu, bratia a sestry, študovať Pavlové listy a neodmietať ich. Ako sa samozrejme aj Peter povedal o Pavlových listoch, že sú niektoré veľmi ťažko pochopiteľné veci. Áno, pretože sú tajomstvom, nie sú evanjelium kráľovstva, ale evanjelium milosti. A podmienky milosti sú iné ako podmienky kráľovstva. Áno? Takže Ježiš Kristus pôsobil u Petra k apoštolstvu pre obrezaných a ako pôsobil k apoštolstvu pre pohanov u Pavla. Keď tedy poznali tú milosť, ktorá mu bola daná, podali Jakub, Kéfas a Jan, ktorí boli uznávaní za stĺpy cirkve, mne aj Barnabášovi pravicu na dôkaz spoločenstva, aby sme išli medzi pohanov a oni medzi obrezaných. Ako som spomenul, stredom všetkého, či už evanjelium kráľovstva alebo evanjelium milosti, 12 apoštolov alebo Pavel, stredobodom všetkého je Ježiš Kristus Nazarecký, Ješua Mešia. A teraz je otázka, teraz hovorím, že koho vy uctievate ľudia? Ukrižovaného Ježiša Krista na kríži a stále ostáva mŕtvý a rok čo rok ho stále ukrižovávate a stále je mŕtvý? Alebo uctievate Ježiša Krista, ktorý je vzkriesený a živý dnes? Nehovoriac o tom, že niektorí z vás vzájomne uctievajú aj iného Krista, ktorý je Mesiášom New Age, vesmírneho Krista, ktorý je iba o láske. Nie, ja hovorím o skutočnom Ježišovi Kristovi, ktorý zomrel za naše hriechy, bol pochovaný a bol vzkriesený, premenený, oslavený a už viac nezomiera. Ja oslavujem Ježiša Krista, ktorý je živý, svätý a vzkriesený. Už nie je ukrižovaný. Už nie je mŕtvý. Je živý. A príde, aby vládol a kráľoval, zatiaľ čo pripravuje miesto
pre nás v nebesiach. Čiže koho uctievate? Zapoložte si túto otázku. Akého Krista, akého Mesiáša, akého Ježiša Krista uctievate? Lebo je rozdiel medzi biblickým Ježišom Kristom a náboženským Ježišom Kristom. A ešte Ježišom Kristom iných náboženstiev. Hej. Od islámu až po New Age. Takže stredom všetkého tohto je Ježiš Kristus. On je ten, ktorý dáva autoritu a nariadenia. Čiže on povolal Pavla. Preto by sme nemali Pavlovo evanjelium ignorovať, ale naučiť sa o tom, čo hovorí a zmeniť svoju doktrínu, činiť pokánie a napraviť sa v tej ceste a nemiešať viacej doktríny z kráľovstva, z milosti a ešte z iných, rôznych iných cudzích doktrín, ako sú Evangelium Prosperity, Nová apoštolská reformácia a ďalšie iné čudné veci cudzie, ktoré sa sem vtrepali do cirkvi. Pozrime sa na to, čo povedal Ježiš. Matúšovi 15:24. On povedal, bol som poslaný len ku strateným ovcám domu Izraela. Prečo to pastorom, cirkvám uniká? Prečo nie je dovolené hovoriť o tejto témy? Komu to nevyhovuje? Kto je pohodlný v týchto veciach? Komu to nereže? Kto má šteklivé, svrblivé uši? Ježiš povedal, že bol poslaný len k ovciam domu Izraela. A čo urobil za apoštolmi? Matúš 10:5-8. Týchto 12 Ježiš poslal, keď im predtým nariadil, nechoďte na cestu pohanov a do samarského mesta nevstupujte, ale choďte radšej k zahynulým ovciam z domu Izraela. Cestou hlásate, priblížilo sa kráľovstvo nebeské, to je Nový Jeruzalém, to je mileniálne kráľovstvo, na zemi, nie v nebi, na zemi. Uzdravujte nemocných, prebudzajte mŕtvych, očistujte malomocných, vyháňajte démonov. Zadarmo ste prijali, zadarmo dajte. Čiže toto je správa pre Izrael. Pre Izrael, to je evanjelium kráľovstva. Ježiš na ceste do Damašku poslal Pavla. Povolal ho Pavla. A povedal v skutkoch 9.15, ale pán mu povedal, iď, lebo on mi je vyvolenou nádobou, aby zanieslo moje meno i pred pohanom, i pred kráľov, i pred synov Izraelových. A ďalej, s Pavlom spolupracuje Barnabáš, čiže Pavel nešiel sám, Boh mu dal spolupracovníkov. Rímanom 16.25. Tomu, kto je mocný, má upevniť podľa môjho evanília a zvesti o Ježišu Kristovi podľa zjavenia a tajomstva, ktoré bolo počasí vekov zamlčané. Skutky 13.2. Keď konali službu pánovi a postili sa, povedal Duch Svätý, oddelte mi Barnabáša a Saula k dielu, do ktorého som ho povolal. Čiže oddelil Barnabáša a Saula na prácu evanília pre pohanov. Skutky 22, 14-15 a on povedal, Boh našich otcov si ťa vyvolil, aby si poznal jeho vôľu, to hovoril Pavlovi skrze Ananiáša, uvidel jeho spravodlivého a počul si jeho hlas z jeho úst, lebo budeš predovšetkými ľuďmi svedkom toho, čo si videl a počul. Čiže Pavel videl a počul, to nebolo tak len, že oslepol, hej. Keď zažijete s Bohom dotyk, tak sa dejú veci, proste môžete mať vízie, sny, proste zjavenia, rôzne veci, Boh si určí, čo vám chce ukázať, ako vám to chce ukázať. To nie je na vás, ale na ňom. Hej, čiže toto je odkaz pre pohanov. No blížime sa k tomu nášmu kurikulu. Čiže tej osnove pre pohanov, ktorú máme skrze Pavla, tu som vypísal taký stručný sumár toho, kde sa vlastne dozvieme. Hej. Čiže v liste Rímanom Pavel pokladá základy, v liste Korinťanom a Galatianom nám určuje disciplínu, v Efeským udáva vyšší štandard, v
Filipanom, Kološanom a ešte tiež Efežanom dávajú inštrukcie o hĺbších veciach Božích, čiže viac do hĺbky ide vo vyučovaní, aby sme dosiahli duchovnú múdrosť a rast v tajomstve Krista v nás a tvarovaním nového človeka. A konečne 1. a 2. Tesaloničanom sú príklady upevnených veriacich, operujúcich vo viere, láske a nádeji. Čiže už je aktívna naučená viera a to, čo čítame, to praktizujeme. Hej. Toto je mať vzťah s Bohom a toto je aktívne žiť život viery. A Pavlové posledné epištoly 1 a 2 Timoteovi, Titovi a Filomenovi sú príručky pre chod miestnej cirkvi efektívne a tiež málo kedy zvládnuté. Hej. Čiže mnohí, my sme sa mali v tom napraviť. Aj pre mňa to bola výzva, že som zrazu zistil takú túžbu, nutnosť a chuť prečítať si znovu listy Rímanom až po Filomena a absorbovať, nasiaknúť tie informácie, ktoré nám Pavel povedal, ale bolo nás inak učené, inak nás učili v cirkvi, a potom to porovnať s Evanjeliom kráľovstva skrze Evanjeliom Matúša, Marka, Lukáša a Jana, hej? A to, čo povedal Ježiš. Proste porovnať tie veci. Samozrejme máme tam tomu ešte knihy Židom a tak ďalej, ale to je zase určené, zase je to písané Židom. Hej? Čiže Evanjelium milosti je v listoch Pavlových od Rímanom po Filoména. No a tu už je teraz spomínané duchovné kurikulum pohanom, tie základy, ktoré Pavel položil. Hej? Ja som to takto zobrazil. Od spodu hore pôjdeme, hej? Pretože ako je napísané, že iný základ nemôže nikto položiť, aký som ja položil, povedal Pavel, ktorým je Ježiš Kristus. Čiže v liste Rímanom nám Pavel pokladá základy evanjelia milosti pre spasenie a posvetenie. Ďalej v liste Korinťanom sa venuje telesnosti, neblúvňatám na mlieku, čiže nám, ktorí sme ešte nemlúvňatá na mlieku, alebo tým, ktorí sa obratia k Bohu, noví veriaci, hej. Čiže telesné, nemlúvňatá v mlieku a kochajúce sa slavu, čiže učenie sa nových vecí, biblických vecí, ale zároveň zažívať Božiu prítomnosť. 2. Korinťanom hovorí o napomínaní, skúmať sa a vedieť zatracovať zlé veci. Čiže všetko je to postupne poukladané a my sme vedeli sa správne naučiť tie základné veci a potom sa naučiť rozpoznávať dobre a zlé, ale nenechať si to len pre seba, ale aj navzájom sa povzbudzovať, navzájom sa opravovať. Hej? Bo my sme telo Kristovo a telo Kristovo musí spolupracovať. Ak sme údy Kristove, ruka, noha, oko, ucho, musíme spolupracovať. Hej? A nie bojovať jeden proti sebe. V liste Galatianom hovorí o nás ako o malých deťoch, keď ešte nie sú stabilné vo viere. Hej, pamätáte si, že tam je napísané, že o Galatiane, kto vás omámil čarovaním? Hej, čiže je tam riziko nebezpečenstva z nejakej strany vonku alebo priamo z cirkvi, ak sa vyučujú zlé veci. Čiže Galatianom sa venuje týmto oblastiam. List Efežanom, že môžeme do neho vyrásť do podobnosti Ježiša Krista a byť osvietený svetlom, hej, tou slávou Božou, ako hovorí, že od slávy k sláve rastieme. V liste Filipanom tlačí na synovstvo, uplatňovať dobrý úsudok, súdenie, hej, posudzovať veci duchovne. My nesúdime podľa tela, ale podľa ducha. Každý skutok, každú vec, každú udalosť, v akej duch je pozadí toho. Kološanom hovorí o synoch chodiacich hodné tej známosti a slávy a pravdy a prinášať ovocie. To všetko tam je popísané. Nás to postupne učil Pavel. 1. Tesaloničanom už je, vlastne toto už sú veci ako, že verím,
čítam a poznám to a praktizujem to. Čiže hovorí o tom, že ako máme byť príkladom všetkým, ktorí veria. Na našom živote sa má odzrkadľovať naša viera. 2. Tesaloničanom, že považujem za hodného kráľovstva Božieho. Hej. Čiže tieto veci postupne takto hovoril ďalej. Toto sú tie základy v týchto listoch, sú tie duchovné osnovy, kde sa venuje tým našim hlavným základným veciam. Hej. Už potom Timotejovi a Titovi to už sú veci písané priamo cirkvi, ako tam jednať vo vnútri tých vecí, ako povzbudzovať, čo sa má robiť, čo sa nemá robiť pri konkrétnych službách. Hej. Takže toto je duchovné kurikulum pohanom, ktorému som sa dneska s vami venoval, ktoré bolo zjavné Pavlovi. Takže máme nasledovať evanjelium Pavla, lebo Pavel je apoštol pohanov, toho nám Boh dal, toho nám dal Ježiš Kristus. Takže naučme sa naštudovať si tieto veci, pozrieť sa na nich novým zrakom duchovným, prečítať si to a hľadať v tom odkaz od Pavla pre nás a oddeliť to od Evanjelia kráľovstva, od 4 evanjelí, ktoré sú učené z Izraelu. Čiže pochopte, že ak Evangelium Jána bolo písané alebo zjavené niečo Jánovi pre Izrael, duchovné právo. Samozrejme, to nehovorí o tom, že teraz nemáme čítať ostatné knihy Biblie, hej? No nie. Celé Božie slovo slúži na poučenie, ale na toto nás chce naučiť to, že nie všetko bolo písané nám, lebo my nie sme Židia, my sme pohania a treba sa naučiť prioritne to, čo bolo písané nám, pohanom, lebo my žijeme v nejakom veku, a veci písané pri Evangelium kráľovstva od Ježiša Krista a apoštolov 12 bolo písané v inom období. Je aplikovateľné na iné obdobie, nie na súčasnosť. Čiže ak chceme súčasne zvládnuť správne našu vieru a vzťah s Bohom, musíme sa držať Evangelia Pavla. Čiže toto je tá hlavná vec, toto je pointa. A to je pre dnes všetko. Dúfam, že to nebolo príliš dlhé a ak máte nejaké otázky, tak napíšte do komentárov a pozrieme sa na to. Určite na budúce ešte mám nachystané ďalšie videá. Na budúce budeme rozoberať priamo Pavlové evanjelium. Toto bol len taký úvod. Potom sa pozrieme na chyby, ktoré sú robené, keď sa miešajú dve evanjelia a teda veci proroctva a veci tajomstva, že sa to nesmie mixovať, tie doktríny, nesmie sa to miešať, pretože potom je z toho chaos a vo výsledku sú zlé učenia, zlý výsledok z toho vychádza. Čiže pozrieme sa na tieto chyby. Potom som pripravil nové video, ktoré bude trošku detailnejšie vysvetliť ten rozdiel pre zasľúbenie tej skupiny ľudí pre zem a skupiny ľudí pre nebo. Hej? A potom už bude, neviem, či to mám nazvať, vyučovanie, už sa budeme venovať priamo listu Rímanom, tým základom, ktoré Pavel položil, takže sa na to pozrieme. Takže toľko zatiaľ a samozrejme video, kto je Ježiš, bude urobené, je to nachystané, ale musím to nazvučiť, hej, čiže niektoré veci nejdu rýchlo, samozrejme človek funguje, robí bežné veci, práca a tak človek nestíha, takže niektoré veci zaberú viac času, ale niekedy to chce takú pauzu, čas s Bohom, modliť sa, hľadať ho a odovzdať to. Poviem, že dneska som sa cítil kadejako, že ja to akože fyzicky, telesne to nedám, už mi teraz cítim, že mi hlas odchádza, ale odovzdal som to Bohu a v momente, ak som začal rozprávať, som vnímal, že Boh to prevzal do svojich rúk a aj keď tu boli nejaké chybičky v tom projekte, tak vidím, že Boh to prevzal, hovoril on, nie ja. Takže hovorím aj k sebe, nielen ku vám, že keď necháme Boha pracovať, tak sa deje Božia vôľa a spoznáme pravdu. Takže toto berte, toto je úvod, aby ste rozumeli tomu, že je tu čosi, čo cirkvi uniklo, čo mnohým uniká ešte dnes. A nie, že Pavol je nezrozumiteľný, ale niekto ho skôr priam ignoruje. Čiže pozrieme sa na Pavla,
Je to výzva pre mňa, pre vás a čítajme, pozrime sa na to, čo nám odkázal Pavel v listoch Rímanoch až po Filomena. Ja budem pravidelne dávať nejaké veci k tomu na Telegram, na YouTube, aj na Facebook. Takže môžete pozerať, sledovať tie texty, čo tam sú. Týkajú sa, posledné texty, čo tam dávam, sa týkajú presne Pavlovho evanjelia, takže viete si tam prečítať veľmi zaujímavé veci, pohľady, ako správne sa na to má pozerať na tie veci. Ja nebudem robiť videá k tomu, pretože sú tu kratučké texty a viac vám povie krátky odkaz a máte nad čím premýšľať počas dňa nad tými veršami. Takže prajem pekný deň a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.